Mesto Trenčín sa už konečne môže pochváliť vlastným dobrovoľníckym centrom. Vzniklo v septembri tohto roku pod záštitou už dlhoročne pôsobiaceho kultúrneho centra Activity. Pri tejto príležitosti si návštevníci obchodného centra Laugaricio mohli pozrieť výstavu fotografií zachytených očami dobrovoľníkov. Fotografie, ktoré sú umiestnené tu, mapujú činnosti a aktivity dobrovoľníkov nielen počas aktivít, sú to teda rozličné aktivity, ale mapujú aj ich oddych a ich voľný čas. Takže nie je to vyslovene, môžete to teda vidieť. Fotografie, ktoré mapujú, dajme tomu, mládežnícke výmeny, rôzne zahraničné tréningy, pomáhanie v exteriéri, malovanie detského ihriska, skutočne veľa činností tu je zachytených, takže určite stojí za to prísť si výstavu pozrieť. Hlavnou úlohou dobrovoľníkov je predovšetkým dostať sa do povedomia ľudí a širšej verejnosti v Trenčíne a celom kraji. Informujú o rôznych aktivitách a vykonávajú činnosť v prospech ľudí, organizácií a mesta bez nároku na honorár. Dobrovoľníctvo je veľmi rozmanitá činnosť. To znamená, že ak by ste aj vy napríklad chceli pracovať s deťmi, nie je problém. Zosieťujeme vás s organizáciou, ktorá pracuje s deťmi. V databáze našej, vlastne v databáze dobrovoľníckeho centra Trenčín máme všetky organizácie, respektíve budeme mať organizácie, ktoré sa zapoja do tejto databázy a budú chcieť vlastne takýmto spôsobom, prostredníctvom databázy, sa sieťovať a spájať s dobrovoľníkmi a teda s ľuďmi, ktorí majú o tú danú prácu záujem. Novovzniknuté centrum informuje o dobrovoľníctve ako o prospešnej a dôležitej súčasti našej spoločnosti. Snaží sa spájať záujemcov o dobrovoľnícke aktivity a veľký dôraz kladie na spoluprácu medzi ostatnými organizáciami. Dobrovoľníkom sa môže stať skutočne každý, nezáleží na veku a ani na pohlaví. Hlavná je motivácia, chuť sa zapojiť do dobrovoľníckej aktivity a chuť hlavne pomáhať. Daná výstava očami dobrovoľníkov vznikla vďaka podpore obchodného centra Laugaricio a s prispením fotiek kultúrneho centra Activity. Aktuálne témy, zaujímavé reportáže a záznamy udalostí v plnej dĺžke nájdete na webe Trenčianskej internetovej televízie.